som to ja Duocraft a dneska ideme robiť s mojím kamarátom Craftman 4. Dneska budeme hrať survival, aby sme boli lepší hráči. No, čo je? Ako pomenujeme. No. Ale keby ste chceli, budem mať 26 svetov. Ja mám 18. No dobre, tak jak ho pomenujeme? Nie. Pekný svet. Nie, daj miner plus. Jaj, miner. R plus. Dobre. Ideme. A keď bude robiť gamer, miner plus, kde bude môcť. Lebo musí dať potom miner plus. Tak. Počiatočná mapa. Dobre, sú radnice. A poďme na to. Ne. To si udelal. Ty to zlá reklama. Zlá reklama. Drbe ti vážne. Počkaj. Tak. Minecraft. No Open this app. Dobre. Počkáme To si. funguje, toto na 100 funguje. Áno, budete mať milión gameov. Čisto fakt. Fakt, veríme tomu. Blbosť úplná. Vážne. No poďme. To boli jednoduchá. Normálna, nech sa má... Ja to napíšem. Dobre, napíš to. Poď, jedeme. Čo som udial? Miner plus. Dobře. Dobře. Dáme veľký svet. No. Tak a tak. Dobre. Ideme vytvoriť svet. Tak ideme na to. Dúfam, že to bude mať dobrú kvalitu, lebo keď nie, tak prepáč. Ale môj mobil má oveľa krajšiu kvalitu, ako vy vidíte. Veľmi vám páči, nemám veľmi dobrý mobil, lebo no to je jedno. No. Čauko. Ja ešte načítavam. Ty choď radšej pre tú hlicu. No, kamenné veci. Dobre, všetko. Vážne? Hej, všetko dobre. OK, bum. Bum. Vole. Nebo by to jednoduchšie, keď som sa to všetko zničíš. Ani nie. A hneď má všetky veci. To máš pravdu. Dobre, a jaskyňa. Dobre, aj torčky, ne? No, pravda, môže zobrať, ale ja idem ťažiť asi drevo na krumpač. Teda, máš krumpač ty? Ja nemám. Nemá drevený. Tak môžeš ísť pre kamen. Ty zatiaľ choď pre drevo. Ja, jasne. Mám kamennú sekeru a akurát idem ťažiť drevo. Číza je najlepšia, či inú mám? Brezu, to je po prvé, a po druhé iný. Dobre, tak mám zobrať ten tmavý, ten normálny. Dub. Áno, dub. Presne tak. A dobre, vyťažím ti ho. Ja tu budeme bývať rovno, ne? No, dobre, ale tú vodu keď budeme mať veľa vecí, tak môžeme si presťahovať veci, ne? Tú vodu musíme zastaviť. Tak zastavujú, ne? Nie, či máš nejaké bloky? No ja práve, že asi nemám. Tak si choď pre drevo. Ale ja nechcem dávať... 8 kamene, ale nechcem dávať kamene. Tak, dobre, posielam ti drevo. Ty ho tam daj. Posielam ti. Ty ho tam daj, nerozumieš. Tak skade ide tá voda? Tá vidíš. Aha, stade. No zabraníme jej jednoducho aj jedným blokom. Je to vážne easy. Potrebujem Potrebuješ drevo? Hej. Tu máš. Hezky si ho zober. A ty chodila trochu. Jo, vlastne som sluha. Neboli nič. Ty si nic. No, ty si nic. To má veľa viacej.
Vole, a ja mám opracované drevo už dávno. Ja sa snažím potrafiť, že som koleko. Vieš, že nemáš veľmi dobrý klík ani dobré palce. Potiš. Ani tú dobrú psychiku. Dobre, jo, budem tiško, lebo chcem, nie si môj Mňa iný. to sa zavádza aj tebe, ten krompač. Nevadí, čo sa deje asi. Nevadí. Či krompač. Tekera. Takera. Vole, to je jedno. Girl. To je jedno, to sa stane. Buk, proste chápeš. Tebe je klasické? Nie. Ja keď zase takedy spomínam, tak vidím proste iba. Čierno. Vážne, iba čierno vidia. Ja idem na iný server, toto mi nejde. Ja musím ho zmazať a zase prísť. Zmazať, zase Jak prísť. zmazať? Teda odpojiť sa, napojiť sa. To je strašne dlho. Ja na ňo čakám ty vole pol hodinu aj. Ale keby sa to stalo na natáčení, tak to asi vystrihnem. Keď budem vedieť. Dobre, Aha, uhuj. tak ho vidím. Ale mám iba drevenie. Jasne, reklama, ďakujem. Blbosť. Určite, je úplne... Nebyle, mňa to nezaujíma. Jo? Bonus, kámo, postrv. 450 eur, dobre. A čo keď je to koruny? To nie je... Ale to kúpíte, ale tam. Tak to zastávaj, ne? Gems 2024. Ale on tu nejde. On tu nejde, tak ho Ale zabij. vyťaž ten blízky strom, čo tu Ale chápeš, že mne ide reklama. A Blbá. to my budeme preskúmavať, hej. Jo. Ja to zatiaľ zabarikadujem. Dobre, teraz idem sa na... Ale čo keď nám sa to nepodarí? Čo nepodarí? No. Ja vystrihovať, no tak neviem. O. Nie, lebo keď doplná silbina, nemáš. Dobre, idem sa ťažiť. Jo. A Oza Fox ju má. Môžem ti priniesť drevo, keď Dun, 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 dun. Prečo máš zranenie na chrbte? To sú moje svaly. To nie sú svaly, skôr zranenia, ty nube. Pada. Dobre, tu máš džub. Koľko? Neviem, 18 možno. Veľa som ťažil. Ne, toto nevyťažím. Skom by sa te išla táto voda, chápeš? Ale ten strom môžeš? Jaký? Ten je už vyťažený. Aj. Ďalší? Dobre, ideme sa težiť. Aby sme mali čo najviac dreva na vypaľovanie na veci proste potrebujeme. Sablinky môžem zasadiť, nie? Jo, silbe. Tá, počas si sa odpojil. Môj debilný mobil. Dobre, zasadím tu. Strom. Tak, Tu tu sa je tam stromček, nevyrastie, vieš o tom. ale je blízko vody. Keď tu dáme, tak bude rýchlejšie. Ešte daj tam hore. A ešte tu dáme. A tam hore daj. A tu. Nie, tam, tu hore. Jak tu hore? Tam, otoč sa za seba. No. Otoč. Vyššie. Ešte, choď. Ja bežím, idem. A Zapeším tu. Tu. Presne tady? Jo, tak jo. Tak, skáčem! Uí! Skôr som zomrel. Keby som to netrafil, tak som vážne noob. A smrdím. Nesmrtíš, neverím. Ja viem. V realite nikdy. Jablko! Mám jablko! Víš, jaká je šanca? Veľká. Jednak milión. Nem. A už není. Chceš mekvu? Nem to úplne na hovno, lebo sa... Na zrak. Tebe potrebuješ. Ty máš Ale ja sa napájam ešte, aj ty potrebuješ. To je pravda, ale to je jedno. Mám ťažiť drevo, či už mám prestať. Môžeš si ťažiť, dokým nezombre ti kamen. Ale ty ťažíš kameň, že áno? No, a tu ťažšia práca. Ne, drevo je oveľa viacej. Určite. Na svete ich je presne 50 biliard možno aj. Myslíš miliard? Biliard.
Dobre, toto video chcem aspoň polhodinové, či koľko? Daj 21, to je také príjemné. No dobre, dáme 21 minútové. Víš, aká je šanca, aby tu bola taká diera? Tak to sa proste spávno mop, a ako sa to prepadlo. Myslíš? To je obrovská jaskyňa. Tá čo bola atomová? Asi. Tá pôjdeme, keď budeme mať lepšie veci. Keď budeme mať zašlo železo, ne? Poď naspäť domov. Idem ti doniesť. Vole. Ale keď budeme mať viacej tých surovín, tak sa z tejto ľubej jaskyne presťahujeme niekam do ďaleka, ne? Ale ja by som chcela, nie ďaleko, ale... Vidím pavúka a pozerám sa mu do očí. Ja by som doporučoval to zabarikádovať. On sa otočil. A zmizol. Sade spavnou. Dobře, ideme pseť. Čo? Dobře, kde máš ten crafting? Ja žiadny nemám. Takže jak si vykraftil Dobre, vykraftím ti ho. Vykraftím ti. Ja môžem extrémne veľa toho dreva. Veď. 48 drev. A ja máš 40, ty máš 43, ja som mal 48. Nevadí, ja si vykraftím. Prvý crafting. Napínavé fakt. Vážne nie. Vážne, veľmi napínavé. Akurát ja mám reklamu. Dobre, wow, mňa to nezaujíma. Nemá, teba hej. Ja mám replavku, víš prečo? Lebo som zlatý a maličký. Tak ktorý? Ale ty Ja mám iba slebujem ešte kameň. Ja by som zobral tú starú telku, ne, to je lepšia, luxusnejšia, ne, tak stará. Možno tak v tvojom sne. V mojej... Ukáž mapu, ako to? Veľká. Veľký. Moja je oveľa väčšia, ja som Ukáž. išiel ďalej. Ukáž. Ale mne sa načítava, moja mapa je takáto obrovská. Takisto, jak ja mám, možno aj väčšiu. Nevadí, no máš tu crafting. Ale tu mám iba teba na mape. Mňa tam máš. Mapa 1. Čo, Boris? Choď ďalej. A možno uvidím tvoju tečku. Hej, to tam vidím to. A ja, čau. A ja. XDDD, dá sa urobiť taká mapa, kde budeš, že obrovská mapa a tam vidíš všetko. Dá sa, Ja som pripravoval na nos pomaly. a jak? Choďte rýchlo drevo. Že? Ja mám dosť dreva. Hej, ale budeme sa zabarikadovať. No zabarikadujem kľudne. Poď, stavaj. Asi iba takto pre zatiaľ. No môžeme urobiť aj Počujem takto. babkou. Môžeme aj takto, ne? Hej, Ja by som zabarikadoval aj túto díl. no tak choď. Zabarikadoval. Au. Čo, zomrel si? Pavúk! Kde? Nado mnou bol. Tak ho znič. Bojím sa. Tak Nemám. sa neboj. Vole, nie. Ale nemám drevo. Tu máš drevo. Tu máš drevo. Tlačo vykrafiť dáke, meďte na obranu. Dobře. Nechám tu takú malú dieru. Dobře, urobím dub. Teda zízu, či jak sa volá. Urobím drevené meče, iné nemôžem. Zabarikadovaný. Aha, tu ešte nie. Urobím dve drevené meče a dve... Zabarikadovaný. Ja vlastne mám asi točky. Ne? Možno. Koľko mám? 3-8, okej. Môžeš točky? Máš točky. No ja som kde som to zobral. Hraj, radšej nestoj. Dobře, ale ja nič nevidím. Ja mám vykraftiť točky. Tak vykrafti niekde. A mám aj 10. Dobře, tak ich tu daj. Tu má? O. Vidíš, jak je tu zrazu tak krásne aj tu, aby sa nespavnovali. Boris. Tu je menšia diera. Ale tu má, aby sme videli, či je ráno. Áno, áno. Lebo tady A tu máš meč. Tu máš meč, Boris. Tu dám Drevený. na... Dobre. Tu dám pre istotu, nech tady pavúk neprejde. Tak, ale tu môžeme. Tu ja budem sledovať, hej. Jo, sleduj. A mám ešte jeden krumpač. To je na mňa nahu. No ja si vyťažím pár týchto kameňa, nech mám Ale vedie tam... kamenný meč. Čo? Ja prosím pavúka.
Nevadí, ja budem mať kamenný meč a on je oveľa silnejší. Či to iba takto bylo nezabarikadovať, keď tady prostě môže prejsť pavúk. Takou tú No, dieru. tak ju zabarikáduj. Tak, jak je, tak. Ešte tu. Tam má, hej, prejde. Hej, on sa dá vyhnúť. Ja budem pozerať. Ale to pre vizuálne, hej, to potom sa zmeníme. Cez deň sa posnažíme. Poďš hlavne ťažiť drevo. Ja hej. pozerám. Ja nebudem teraz ťažiť. Ale cez deň. Jasne, budem ťažiť celý les, ty vole. No a vyťaž všetko, čo sa bude dať. Jo, ty vole. Ja mám tu dub. Tmavého dubu. On je strašne veľký, vidíš? Jaký? Tento tu, čo držím v ruke. No, Mám 4, takže ono by to malo byť veľké. ale nemáme tu hlinu. Ale nie tu vonku, to zasadím. Tak vonku ju zasade. Že tu je proste pavúk. Proste nemáme Proste pavúk. A vonku Ale mám na čo tiež sme zabarikádovaní? pavúk vo vode. A Vysmej sa mu. Vysmej sa mu. XDDDDD. Má asi vidím. A ide za mnou. Koľko Počkaj. ti ubere... Počkaj, on to asi ide. On to ide. Zabiješ ho, hej. Hituj ho! Easy. Easy, dobre. Počul si to? To som zase počať aj ja. To bol Enderman! On je buď v jaskyni alebo vonku. Hej. Oh no, akurát mám reklamu. On je v jaskyni. How to get free Ale ja mám gems reklamu. before. Just try this. Počkaj. Kúňa, kam to môžem stopnúť? Čo? Dobre, stopneme toto tu. Čo ľudia, bolo to vystrižené a Boris si poriadku, či máš reklamu. Mám reklamu. Ale ja ťa tu vidím. Akurát ten zvuk a ty fuč. A ty. What the fuck? Toto bolo zaznamená. Bolo to vo videu. Jo, je to na videu. To bude mím. To, To je jak ten mím, že typek robí toto. Zmizne. Čau. A mím. Je dobře, sme na súradnica stop 35 a 61 a 155. Dobre. Kapibára. Už si tu? Ešte to napájam. Môj maximum je 53. Najmenej je 53, 39, 61. Ja dúfam, si tu? Mal by to byť. A keď sa spadne, tak bude ten zvuk, jak sa spadne Enderman. Není tu, nebol však. Škoda. Si tu sám? Škoda. Nevadí. Škoda aj bol. Helna. Ja Čo? mám černou. Vážne? Mhm. To sa odpoj, napoj. Vo vode je pavúk. Vo vode je pavúk? Môžeš uhnúť? A on je vo vode. Ale budem sa na ňu pozerať, že je sexy. Do sexy in na môj čo to? Keby som vedel z redstoneov, tak by som mohol tam teleportnúť naspäť sem a bol by si naživu. Kamo, kedy sa Kamo, keby si nemal taký blbý mobil, keď budeš mať lepší mobil, chápeš, na narodení. Alebo ja, keď budem mať lepší mobil a dám ti môj, tento tu, čo mám teraz. A bude to je tvoj YouTube kanál. Jo, tak asi tebe kúpia nový. No a môj bude lepší, a ty budem chcieť môj mobil. Nebudem. Sa to vráti naspäť do tých dôvodov, jak som mal vlastný mobil. A ja som mal tento tablet. Hej. Čo to znamená? Tablet? No, Tak. tablet je ako mobil, ale 100-krát väčší. No, ne stokrát, no fakt je. 3-krát. No, Čiže 3-krát mobil, ne? no radši kúkať, čo sa tam deje. Ja dokým sa napojím, tak to bude dať hodinka a pol. Aké dlho video? Už 19 minút a 32 sekúnd. Tak ešte dajme ich trochu, dá z 2 minúty a konec. 3 minúty. Tak 3. Takže na... Vička! Videl som Vička. Akú? Chod tam, more, ja chcem ju vidieť. Vička, dopadala. Kde? Uvidíš to na videu, ona išla tu ďalej. Keď budeš si pozerať moje video, tak uvidíš. Kamo, vážne, to uvidíš, vole.
Ty vole, to bude tak gel. Fakt to bolo? Vážne, ona iba tam prešla, chápeš? Ona tam iba prešla, kamo. Dobre, ideme tam. Mám sa pozrieť, či nie? Počuť? Dobre, tabička. A tak ľudia. Ale nevidela vás a nedala mi ten zabíjacký... Vychádza slnko, ona zomre. Ona nezomre. Tak poďme ťažiť, musíme ju zabiť, ale vidieš? A ty bude to. Ja mám kamenný meč, takže čo? A ona že hodí jeden pozad. Tak mi zober všetky veci. A páje. A ty ešte padnú do vody a ja. Kapibara. Už môžem ísť? Nevadí, aspoň sa neodpojíš. A vidíš všetko. Vychádza slnko. Ale si ready? Ja už som o chvíľu tam, kámo. Tu odkopnem. Nie, ja pôjdem cez ten blok hlíny. Dobre, si ready? Zabijem tú blbú vičku. 3. A ty ešte máš reklamu, či? 3. Sú. 2. One, go! Zombík je pri tebe. On že... Tá, dobre, zombík. Idem! Útok! Dala mi ten potion glue. Chod do nej. Koľko má srdiešok? Málo. Dva mám. Aj, kurva. Dober! Keď som... Ty piča. Zabiješ ju, že jo? Má pol srdiečka, kamo. Máš pol srdiečka, ja nemám žiadne veci, vole. Ja som tam tie veci musel nechať, ale... Nevadí, Dám si jablko a idem. Jaska, nemáš jablko! Neviem. Rybku si dám surovú. Tu máš, Vička, tu máš! Je mŕtva. Ona ma trafila, jak? Je mŕtva. Me trafila. Nevadí. Ja zomrem. Nezomreš. Ja zomrem. Tak sa naplň hunger, ne? Ja ťa na tesnotku, kam. Máš tam všetky veci. Vodný zombie. Nemám všetky veci. Ďalko, Jučko. Pozor, on je viacej nebezpečný ako Vička. Počkaj. A mám o chvíľu málo životov. Mám tu... Pomoc! Ja nemáš ešte... Nemáš nejaké jídlo? Nič? Ja ešte zoberiem tieto tu veci, čo máš tu na sebe. Môžem? Daj mi rybu. Tá ryba je... Ja ti dám jednu dobrú. Tu máš, hodím ti. Snilé maso? A neviem, čo ti iné mám dať. Mám chleba. Daj mi chleba. A držíš mi jeden chleba potom, vieš. Dám ti kľúňa aj diamant. máš Kľúňa nechcem chleba. zobrať. Bez si ten chleba! Tak odsun sa od toho chleba. Ty chleba, on ma posýva. Tu máš. Odsun. Mám to. Musíme Chleba. zabiť toho skeletu. Ňam. Ide plná skeletom. Alebo nejde. Ide alebo nejde? Nie. Nechaj ho tak stáť. Lebo mňa zabije, ja nemám skoro žiadne srdce. Ja idem posadiť stromy. Tak ho ich posaď. To je tvoje brucho, keď si hladný. Určite. Help me. Ide po mňa asi zombík. On sa točí! Helikopter. Najlepší svet. Fakt bugovaný svet, ako... Hej, ako máš plus, ne? Môžem tie veľké stromy. Onána, ty debile, poď ku mne. Onána. Hitol som ťa. Už Niko. sa plačkaš. Čo? Už Ale pláčeš. choď zase už ťažiť stromy. A už máme 24 sekúnd. Teda minút. Dobre, ešte more, vyťaž jeden strom. A ja potrebujem žradlo. Tak si ho udelej. More, držíš mi chleba. Tak tu máš papír. Tak to je fakt veľké. Pozor, skeletón. No koľko dvaja? Tak Kurva. asi toto video končí a ja si Chcem musím vám- zalúčiť. Čaute.